jedu vás vlasov. Čo? No, asi nie. No. Mati. Mytik. Ty. Čo to nahrávaš? No, čak mám, oné Maxošu. Mati, Maxinka. Včera som bol s dievčatom. Hej. Som počul. To. No však, Heli. Neboj sa, bude vedieť matiku. Ja naučím matiku skoro každého. Skoro? Hej, to už musí byť extra blbecko skôr naučia. Čo? Skoro sa neráta. Ale naučím, jednoducho naučím. Čo ty? Dupák. Dupe. Mati. Pošli to vlasičke. Á, na čo? To video. Kašle na ňu. Ona je taká priebaná. Čo, Julo? Ja neviem, rozumieš to? Ona bude pozerať, ona bude pozerať všelijakých sloníkov zranených a sliepočky zranené a všelijakých potetovaných idiotov. Ale aby išla za Maxošou, to nie. To je ako jej mačka, akože, ale podľa mňa to je moja mačka. Že, Mati? Mati, no. Poďte. Neviem, tam máš to preukáži, čo ja nejako zvolní na rohu. Vidíš, na tom zase povedať. A to asi na rok. Asi na rok, dám ich znova preočkovať. Poďte, Maťa. Poď. No, piče. Nenadávaj. Čo? Treba ich preočkovať všetky. Ale piču sa bude očkované. Dám ešte, Piču. aj tu, čo mám u Bojana, aj tu dám. 7. druhý. Piču. Nenadávaj do prčic. Poďte, Mati. Tak vtedy by sa zase mali očkovať, nie? No. Či? Asi o rok, no. A ja neviem, alebo o pol roka. Teraz som im dával, vieš, keď som prišiel, tak som im dával proti tým blchám. Som im dával za krk. Poďte, Matina, Matík. No, proti blchám.